Takže čau, dedi Šubda, a v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 23 kontente počas Road to the Knockouts Proma. Dneska tu máme útorok konkrétne, uvidíme čo nás čaká za kontent, ale ešte predtým ako sa vrhneme do kontentu, tak máme tu nový update v rámci FIFA, na ktorý sa len v krátkosti pozrieme. Ja už som to celé pozeral a iba vám zhrniem tie také najdôležitejšie body, čiže povrhnem do toho, určite som šupni like, daj som odber a zapni si to, keď si presne do kontentu. No a toto je teda title update číslo 2 v tom prvom, ktorý tuším už vyšiel na počítače a na konzole, neviem či vidieť dnes, alebo už vyšiel, už nie som istý. Tam neboli žiadne nejaké veľké gameplay zmeny, skôr iba také malé fixy. No a toto už je taký väčší, prvý väčší update. Prvý väčší update v rámci gameplayu a tak ďalej. Takže v krátkosti len zhrniem, môžete si to celé prečítať. V krátkosti len zhrniem také tie najdôležitejšie veci. Spravili proste pár vecí v rámci menu, že už vidíš chemistry, keď switchuješ hráčov v týme, aby si to videl jednoduchšie. Potom už dali preč animácie, keď si vyzdvihuješ napríklad loptu z objectives, takže díky bohu, že ti to proste nevolkautuje zbytočne. Potom fakt ešte pár vecí tuto fixli, ešte pár vecí pridali, že to proste vidíš ich sekundárnu pozíciu v určitých screenoch, blablabla. SBC vecičky, aby ukazovali, keď sú untradeable. Fixli ešte pár vecí. No a v rámci gameplayu, čo také urobili, tak je, že zlepšili trošku lobby, ako keby proste streli lobom, niekedy boli proste dosť nepresné. Potom zlepšili standing tackles, proste obyčajné ako keby defenzívne zákroky, takže to zlepšili, akože efektivitu toho, že by si mal proste získavať častejšie loptu späť. Zrýchlili ako keby všetky prihrávky po zemi, čiže celkovo tá hra by mala byť trošku rýchlejšia v rámci proste prihrávok. Zlepšili teda tie chip shots a tak, a potom čo ešte v krátkosti spravili, tak je, že bránkari boli zlepšení, bránkarov vraj zlepšili, že proste boli niekedy moc ďaleko od čiary bránkovej, takže boli potom ľahšie longshoty, preto boli napríklad OP aj tie outside of the foot shot strely, tie čo sa dávali L2 a strelou obyčajnou, čiže možno bránkari budú trošku lepší pri chytaní longshotov. A v krátkosti to je asi tak všetko. Fixli potom hrozne veľa glitchov rôznych, ale myslím, že už nie je nič také veľmi, veľmi, veľmi dôležité alebo niečo. Jo? Takže fixli fakt toho veľmi veľa, trošku veci proste zmenili, malo by to byť trošku rýchlejšie tie prihrávky, lobby trošku zmenili, bránkerov vraj zlepšili aspoň na tie longshoty, takže prvé také väčšie zmeny to budeme mať. V rámci kariéry, keď si chcete prečítať, môžete, v rámci profi klubov Volty ešte niečo a potom tiež ešte pár vecičiek v rámci obyčajných menučok a tak ďalej, proste opravili také tie stability issues a tak ďalej, čiže to je všetko v rámci title update. A potom druhá vec, ktorá ešte je celkom zaujímavá, tak je, že máme nomináciu na League One Player of the Month a je medzi nimi aj Lionel Messi. Máme tu Dango Kuataru, tuším, alebo teda Uataru, sorry, Jonathana Davida a Lionela Messiho, čiže toto sú nominovaní hráči na League One Player of the Month. Som veľmi zvedavý, že kto to vyhrá. Tuším, že ak sa nemýlim, tak tento Uatara mal najlepšie štatistiky z nich, nejak 4+2 a Messi mal tuším nejak 1+3 alebo 2+3 alebo niečo také, takže uvidíme, komu to EA dá, alebo teda vlastne kto vyhrá akože to hlasovanie. Som zvedavý, ak by to bol Messi, tak by to bolo celkom cool, jeho karta by vyzerala pravdepodobne veľmi podobne tejto karte. Hej, potom by mala byť 92 pravdepodobne, ale bola by v SBC, bol by tam na mesiac, mohla by to byť zaujímavá karta na pograndenie a bol by samozrejme lacnejší, keďže táto karta ešte môže dostávať upgrady, potom karta by samozrejme upgrady nedostávala, takže dúfam, že to vyhrá Messi, hovorím, veľmi rád by som bol, keby sme tu mali nejakú takú poriadnu SBCčku, proste čo môžeš pograndiť z foderu a tak ďalej počas mesiaca, takže to by bolo celkom zaujímavé. Poďme sa každopádne pozrieť na dnešný kontent, uvidíme, či tu máme dneska niečo zaujímavé, nejakých hráčov, nejaké objectives, nie som si istý, poďme sa na to pozrieť. Jo, opäť tu máme toto. Toto tuším videli už aj minulý týždeň, nie? Myslím, že to bolo asi to isté, ak sa nemením. Fiesta prvního vlastníka. Takže, jo, 11 odchovancu, živý priateľský zápas food, vyhraj jeden zápas, vyhraj 3 zápasy a vyhraj 7 zápasov a dostaneš 80+ rated hráča, gold upgrade, 75+ pack a 83+ pack. Takže myslím, že odmeny sú asi rovnaké ako minulé, nie som si teraz presne istý, že či tu náhodou... Hej, myslím, že sú rovnaké, takže za 7 zápasov, 1 pack s 83+ hráčom. Akože mohli by to byť proste možno trošku lepšie odmeny, jo, myslím si, že jo, toto je to, čo ma na tom štve, že proste je to vyslovene, že 10 zápasov máš proste limit, čiže je to normálne tryhard, že musíš vyhrať 7 z 10, takže opäť tento objektív podľa mňa není úplne, že worth it, není to úplne super objektív, keďže to musíš tryhardiť 7 z 10 vyhrať, aby si mal vôbec 83+ pack, takže nič extra, nič extra popravde tento objektív. Milníkoch každopádne, máme tu niečo nové na dnes? Vyzerá, že asi nie. Jo, myslím, že dneska tu nepribudlo nič v milníkoch, pre istotu to prezrem, ale myslím, že
Myslím, že dneska tu nemáme nič také nové, takže v milníkoch nič. Poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či náhodou tam nemáme, neviem, je útorok, takže neviem, že či nejaký hráčik alebo niečo v tom zmysle nám vyjde. Nie som si istý, takže poďme sa na to pozrieť. Máme tu dneska máme tu nové dynamické duo, ktoré si neotvorím, nepozriem sa do neho, lebo stále som na tomto účte nespravil tú prvú SBCčku, ktorá mi vlastne odomkne všetky ostatné. Dobre, pozrieme sa na to na Futbine. Každopádne máme tu nové dynamické duo. Bolo to tuším líknuté Rodrigo a Harrison, takže z Leeds United, a dostaneš, keď to spravíš obidvoch, tak dostaneš opäť 7,5 kapek tradable. Takže máme tu nové dynamické duo. To vyzerá, že možno bude taká týždenná vec. Myslím, že aj minulý týždeň sme tu mali. Neviem, že či to bol presne útorok alebo aký deň, ale viem, že sme tu proste mali takéto dynamické duo, takže toto možno bude taká novinka v rámci kontentu, ktorá bude taká pravidelná, niečo ako možno Merky Matchups, alebo chápeš. Takže OK, celkom zaujímavé, pôjdeme pozrieť, aké presné karty podostávali. A okrem toho, to je asi všetko na dnes. Poďme sa pozrieť, či tu máme ešte niečo nové, ale myslím, že toto už všetko tu bolo. Máme tu nové UEFA Merky Matchups, takže prvé ľudia UCL Merky Matchups tu máme. Sú tam iba dva segmenty, ale dostaneš 25 kapek tradable za tú celkovú odmenu, takže to je celkom nice. Pre väčšinou UCL Merky Matchups majú celkom zaujímavé peky oproti obyčajným, takže poďme sa na to všetko pozrieť. Čiže noví hráči, máme tu 84 rated Harrisona aj 84 rated Rodriga. Poďme sa na to kúknuť. A máme tu tieto Merky Matchups, ktoré vyzerajú, že sú celkom lacné, asi nejakých 12 000, keď som dobre videl. A dostaneš Small Rare Mixed Players Pack, takže to je OK. A potom Prime Election Players Pack, čo tiež toto není úplne nejaký neuveriteľný pack, ale dostaneš za to celé 25k pack, takže za nejakých tých, hovorím, 11 000 coinov, či koľko to tam bolo, tak to celkom stojí. Máš tu proste iba 70 rating, 18 chem, 77 rating, 22 chem, Paríž hráči, proste Benfica hráči, Neapol hráči a Ajax hráči. Takže celkom podľa mňa v pohode, za 3 tradable packy sa to rozhodne podľa mňa oplatí spraviť, kým do toho nedáš viac ako nejakých 15 000 coinov alebo dačo. A poďme sa pozrieť teda na tých Dynamic Duo hráčov. Tí minulí neboli nejaký super presvedčiví, takže poďme sa pozrieť, čo urobili tento raz s nimi. Tento Harrison má štvojedičkové skilly, trojedičkovú weak foot. A poďme sa pozrieť, čo urobili teraz jeho kartou. Dali mu plus 7 pace, plus 8 strely, plus 7 prihrávky, plus 7 dribbling, plus 7 obrana a plus 7 fyzická sila, a tak to vyzerá. Čiže je LZ-ko, môže hrať aj PZ-ko, aj LK-čko, takže taký obojstranný kvázi krídelník. Ale popravde štvojedičkové skilly, trojedičko a weak foot nevyzerá nejak veľmi zaujímavo, si myslím. Myslím si, že vieš si tam kúpiť, proste chápeš, niekoho ako Sterling, Antony, Rashford, schválne s Rashfordom Gold to možno bude dobrá toto porovnávka. Keď sa pozrieme, že čo vlastne na neho také vieme dať, tak asi lovec bude najlepšia možnosť, lebo dribbling má celkom fajn, prihrávky OK. Asi ten lovec kvôli tej pace, keďže ho budeš pravdepodobne hrať hlavne na krídle a strelbu trošku zlepšiť. Ale tá karta opäť, tí Dynamic Duo zatiaľ ma nejak nelákajú, hovorím, jediný kto bol taký ten solidný, tak bol trošku ten Mbemba. Ten Mbemba bol taký, že OK karta. Tento Harrison opäť mám taký pocit, že není nejaký crazy. Poďme sa na to kúknúť. Oproti obyčajnému Rashfordovi, ktorého vieš kúpiť za 3000 coinov, tak môžeš vidieť, že ten Harrison má rovnakú pace, o 5 lepší dribbling, o 2 horšie strely, o veľa lepšiu obranu, čo ťa ale moc nezaujíma, o 3 lepšie prihrávky a o 5 lepšiu fyzickú silu, ale nemá 5 vidičkové skilly a Rashford stojí doslova 3000, môžeš hrať na hrote ešte prípadne, a má podľa mňa aj trošku lepšie linky kvôli tomu, že je z Manchesteru United. Čiže keď sa pozrieme na to, tak vyzerá, že nejakých 15 000 coinov bude stať tento tu Harrison, lebo chcú od teba 83 rated squad s jedným 85 plus rated hráčom a s jedným Angličanom, takže za mňa za toto dať asi tých 15-16 000 coinov to podľa mňa nestojí. Keby bol na markete napríklad ako informkarta, tak by bol discard, proste si myslím za 10-11-12 000. Takže proste hovorím, podľa mňa myslím si, že máš tam lepšie možnosti, hej, vieš si proste kúpiť Rashforda, na druhú stranu máš tam Antonyho, viem, že je drahší, ale určite tam nájdeš aj nejaké lacnejšie varianty, takže Harrison podľa mňa nevyzerá nejak super. Každopádne poďme sa pozrieť na Rodriga, či ten bude zaujímavejší, keďže on môže hrať SZ-ko, SOZ-ko a Hrota, to je veľmi zaujímavé, som nevedel, že má aj SZ-ko ako pozíciu. Poďme sa na to pozrieť. Futbin by the way má asi pomýlené dynamické fotky, lebo toto není Rodrigo, ale toto je Harrison, aspoň myslím. Štvrdičkové skry, trojdičko weak foot, môže teda hrať SZ-ko, čo je také zaujímavé. Čo mu dali? Plus 7 na všetky staty, okrem fyzickej sily, kde dostal plus 8, takže taký vyrovnaný boost. A opäť, tá karta není ničím špeciálna. 84 rated Rodrigo, Španiel, Premier League, švedičkové skry, trojdičko weak foot. Má 92 shot power, to je celkom nice. Každopádne opäť tá karta, aj proste keď dáš napríklad ten lovec, tak nebude z neho nič neoveriteľné. Dribbling je taký, že priemer, že v pohode. Prihrávky sú fajn, fyzická sila je OK, priemer. Pace,
bude v pohode, ale nie najrychlejší, streľba bude dobrá a tým to tak končí, hej, že proste není to podľa mňa nič crazy, není to žiadna nejaká šialená karta a opäť budú chcieť 30 000 coinov za neho až, 30 000 coinov za Rodriga, lebo chcú 84 rated squad s jedným 85 plus hráčom a s jedným 86 plus hráčom. Počkej, to bude fakt tak veľa? Nie, to bude menej, určite. Podľa mňa sa to musí dať vedieť spraviť aj za trošku menej. Vážne to bude tak veľa? Možno, že 86-ky sú fakt drahé, počkej, ukáž to sem. A fakt 86-ky riadne porástli. Tak kvôli tomu ten Rodrigo Tibole bude fakt normálne, že stá 30 000 coinov. Keby bola táto karta na markete ako, dajme tomu, inform karta, tiež by bol podľa mňa blízko discardu, ak nie discard. Takže za mňa 30 000 coinov je tiež podľa mňa prepálená cena za takú priemernú kartu, chápeš? Proste neviem ani k tomu, k komu to tak prirovnať, ale proste dajme tomu možno, že k Fodenovi napríklad len tak, proste keď ma to napadne z hlavy, hej, k Fodenovi. Ako, neviem, ten Rodrigo je taká zvláštna karta, že je to ako keby aj Hroda, je zo Zetko, neviem. Neviem, čo si o ňom myslím, popravde si myslím, že proste tá cena není moc dobrá. Akože, tá karta není lákavá za to, aby som za neho osobne dal 30 000, akože, tá karta je proste podpriemer, by som povedal, že už veľa ľuďom ani nepôjde moc do týmu, že proste, není to karta, ktorú proste chceš, že si povieš, tento mi bude vadiť, keď ho proste nesplním. Jo, majú naopak dynamické fotky tuto. Takže Harrison. Nič moc, aspoň je lacný, ale nič moc, máš tam proste Rashforda, takže za mňa nie. A Rodrigo to isté, ten podľa mňa za 30 000 coinov fakt, že nestojí. Keby bol ten Rodrigo aspoň za tých 15 000 ako Harrison, tak akože no dobre, ale nie, proste tie karty sú, hovorím, podľa mňa reálne, že podpriemer, že proste vieš nájsť gold karty, ktoré sú lepší pomer cena výkon ako tieto karty. Takže toľko k tomu. A čo je ale pozitívne za dnešný content, tak je tento merky matchups z UEFA. 11 000 coinov to aktuálne cca stojí a dostaneš 3 solidné packy tradeable, takže viac ako 11 000 coinov sa ti na 99% vráti. Takže to je aspoň také fajn ohľadom dnešného contentu. Takže to bude všetko na dnes. Určite sem šupni like a daj sem odber, zapni skvace pre aspoň podobného denného contentu. Vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19:00, kde nám vyjde asi nový Team of the Week, takže uvidíme, čo tam bude. A toľko k tomu. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.